Dobrý deň, prajem. Som Alexandra Petrášová, som absolventkou mentoringového programu v projekte Učíme sa navzájom. Mne konkrétne veľmi tento program pomohol v nadobudnutí takej istoty a pohody, keď idem lektorovať. Predtým to bol skôr taký pocit, ako keď ide človek na skúšku, ale naozaj v priebehu pár mesiacov sa to úplne otočilo, zmenilo a užívam si to, rada sdieľam s tými ľuďmi, ktorí mi prídu na školenie. Naozaj opadol nejaký ten stres a vieme si to obojstranne užiť. A tiež mi to veľmi pomohlo napríklad, keď som mala nejaké fázy, že som celkovo v nejakej životnej situácii bola, že ja neviem, bola som chorá, unavená, nechcelo sa mi a mala som školiť pozitívne myslenie, tak naozaj v tom čase mi ten mentor veľmi pomohol, vyzdvihol ma a bolo výborné, že som mala k nemu prístup. A v rámci tohto projektu sa, myslím si, že čo som počúvala aj ostatných mentees, tak každý sa nejakým spôsobom posunul v tých svojich lektorských zručnostiach. U mňa to bolo napríklad nebať sa skúšať nejaké nové veci alebo experimentovať. Osobne som sa trošku bránila takým tým fyzickým cvičeniam, ja neviem, tým energizerom, kedy tí účastníci majú vstať, cvičiť, rozhýbať sa. Ale nakoniec som to poňala ako experiment a skúsila som normálne pri jednej skupine, že sme tancovali a ľudia sa chytili a bolo to perfektné, úplne to odľahčilo celú atmosféru toho školenia. A viacej bolo takých momentov, že ja som si myslela, že toto asi úplne nechcem robiť, ale treba naozaj skúšať. Ten lektor alebo ten mentor, teda lektor skúsenejší je vám k dispozícii a dodávam tú odvahu a naozaj vás to veľmi, veľmi posunie. Možno keby som bola na to sama, tak neviem, či by som sa vôbec akože odhodlala ísť nejak úplne mimo toho klasického, čo zvyknem robiť, alebo veľmi možno pomaly by som to aplikovala a toto urychluje ten váš celý vývoj ako lektora.